Sakra, už rok žiadna zákazka, kto to má žiť. To, čo je dôležitejšie a stojí pred nami, si myslím, vaša maturita. Prosím? Dobrý deň, Julius Sekereš, Orange Slovensko. Mohol by... Čo, aký Orange? Ale pani... Čo za Orange? Ja som žiadny Orange. Nehajte si celý Orange. Nevolajte sem už nikdy. Aj zle v***li, no nervy ti robia. My sa k tomu dostali. Vyzerá to veľmi nádejne. Keď tak pozerám na tú vašu dochádzku, máme kopec vymeškaných hodín, z toho kopec neospravedlnených hodín. Neviem, čo s tým mládež. Z celkového počtu 15, 9 neprospievajúcich. Dobré študijné výsledky. Že výsledky štvrťročných skvelé. Pani profesorka Kšmárová, môžete na chvíľu? No, chvíľočku počkajte, hneď som späť. Orange, hej? My sa môžeme rozlúčiť raz na sekundu. Čo s tým mám robiť, však ma otec doma zabije. Čo je, už som vám povedal, že si mi máte volať, vymažte si toto číslo, sakra. Dobrý deň, mám pre vás robotu. Počúvam. Keď ešte aj prepadám, tak treba trošku. Tie známky opraviť, nie? Však opravia sa po víkende. More, tak tam dobehneme s kuklami so zbraňami. Určite nám dá tú triedu knihu. Ale naša trieda nie je hlúpa, určite by nás poznal, keď tam prídeme. No, to je pravda. To čo toto? To nech vás vážený ani nenapadne. Musíme niečo prísť.
Mám to. Mám profesionála, ktorý nám ukradne jednu knihu. Nie je to iba nejaká vyrábka? Nechce niekto zbohatnúť na prostých študentoch? Myslím si, že nie. Nedvíha. Nevadí, tak to proste spravíme my, čo sme kriplaví, alebo čo? A keď som sem dal les? Hej, čaute kolegovci. Ja už mám svoju ukradnú knihu. Yeah. Ale to je naša triedna kniha. To je možné. Kde to je on? Neviem, pozrime sa. Mne sa je podobané celkom. Myslíš? No tak, ja myslím, že hej. Dajme ho dole. Takže, kto si? Prečo si nám ukradol triednu knihu? Kto ti to nariadil? Bez mojho psa, mám nechám mysleť. Aký pes? Vyhnite toho hajzla. Takže sa to spýtam ešte raz a naposledy. Kto si? Prečo si nám to ukradol? A kto ti to nariadil? Neviem popravde, kto mi volal, ale viem, že to bola žena a mala podobný hlas ako vy. Ja? To je blbosť. Ja sama som ju chcela ukradnúť. Na čo by som si objednávala takého delinka ako si ty? Je možno, že ste to nemali až tak dobre premyslené, že? To jak sa so mnou bavíš? To ako si zaslúžiš. Tak nič, berte ho. Nejaké posledné slova predtým, ako ťa odbachnem? Nech sa nájde Narnia a aby kamenky nikdy v živote nezmenili svoje zloženie. Ty si debil. Hej, nezabíjajte ho! Ja som ho najala. Vy ste neschopní a chcela som, aby ste všetci zmaturovali. Dobre, ty si to. Kto by to bol povedal, kam až jedného dňa doletím? Kto by to bol povedal, kam sa dostanem? Kto by to bol povedal, že život budem dávať do vety? A ľudia budú kričať na mňa, nech s tým neprestanem. Toto som chcel robiť. Chcel som vedieť lietať, ešte nevedel som chodiť. Každý hľadal rovnú cestu, ja som hľadal schody. A za krídla by som sa vedel pobiť. Vtedy, keď som bol malý zasran, mal som pocit, že tam hore čas zastal. Môj sen, moja ilúzia vlastná. A tak som často zatváral oči na schvál a sníval, alebo trávil chvíle v okne a čakal na ten moment, keď sa zotmie a vyjde mesiac a hviezdy. A vždy, keď vyliezli, som opustil realitu, všetný svet triezvy a robil sa, že lietam. Rozťahnuté ruky, myseľ išla niekam, prevtelený do inej podoby a vychutnával si pocit slobody. Kto by to bol povedal, kam až jedného dňa doletím?
to bol povedal, kam sa dostanem? Kto by to bol povedal, že život budem dávať do vety? A ľudia budú kričať na mňa, nech s tým neprestane. Čas beží rýchlo a ja stárnem. Detské sny už odleteli zo spálne. Aj keď som dozrel a v myslení dospel, stále verím v to, že lietanie je reálne. Aj keď trocha v inej forme, aj bez krídel dá sa lietať voľne. Na zemi s nohami, so svojimi snami, dá sa odletieť kamkoľvek. Len treba veriť v to, že není žiadny strop, nič čo by ťa obmedzilo, treba veriť snom a začne sa dvíhať svet, ináč vnímať reálnu podobu.